Uplynulých dňoch sa zapotili nielen žiaci základných, ale i stredných škôl. Tu je dôkaz. 130 skvelých prác mali možnosť ohodnotiť členovia odbornej komisie na stredoškolskej odbornej činnosti, ktorá sa uskutočnila na strednej priemyselnej škole. A opäť sa bolo na čo pozerať, o čom sme sa presvedčili i my s našou kamerou. V strede marca sa na strednej priemyselnej škole v Novom meste nad Váhom uskutočnilo prvé obvodné kolo stredoškolskej odbornej činnosti v Trenčianskom samosprávnom kraji. Ide o dobrovoľnú zaujímavú činnosť žiakov, výsledkom čoho je samostatná písomná práca. Stredoškolská odborná činnosť je zameraná na 17 kategórií, kde študenti si môžu vybrať, či voľný čas, strojarina, elektrotechnika, kultúra, história, no a rôznych ďalších kategórií si môžu vybrať nejakú tému, ktorej sa budú venovať, pripravia si na to svoje práce a samozrejme, že musia najprv prejsť cez školské kolá v jednotlivých školách a potom tie najlepšie práce postupujú na ďalšie kolo a dnes sa tu stretávajú na prvom obvodnom kole. Samotné práce musia napokon študenti verejne obhájiť pred odbornou hodnotiacou komisiou. Po skončení tej obhajoby dostanú otázky, na ktoré musia vedieť odpovedať. Samozrejme, že tá komisia zisťuje, či ten žiak má prehľad o tom, či to písal on, alebo akým spôsobom sa dopatral k tým výsledkom alebo k tým udalostiam, ktoré opisuje v tej práci. Ja som mal automatický zavlažovací systém pre vlastne kvetiny doma, čo sú v kvetinači, tak. Funguje to na princípe toho, že senzor, ktorý merie vlhkosť pôdy, vlastne vyšle tie informácie do mikrokontroléru a ten sa rozhodne, či vlastne bude polievať alebo nie. Naša práca bola vlastne folklor v našej obci Papradno. My sme sa pre ňu rozhodli kvôli tomu, že sme sa do folkloru narodili. Je to ako naša súčasť a keď sme videli možnosť rozvinúť to, ukázať ľuďom, čo bolo v minulosti, ako naši predkovia žili, ako vlastne sa prejavovali v živote, tak väčšina ľudí o tom v tejto dobe nevie. Tak sme sa rozhodli, že by sme im to aj ukázali a možno aj malým deťom predviedli, že čo vlastne v tej našej dedine pretrvávalo. Takže moja stredoškolská odborná práca bola zameraná najmä na môjho prastarého otca a koncentračnom tábore Dachau, do ktorého mal možnosť sa dostať ako politický odporca. Bojoval vlastne v Slovenskom národnom povstaní a takou mojou snahou bolo akoby ukázať listy, ktoré v koncentračnom tábore napísal. Bola z nich badať taká tá morálka tábora, akú hrôzu, strach, hlad prežívali počas ich času stráveného v tábore. Na obvodnom kole študenti odprezentovali celkovo 130 jedinečných prác, na ktorých si dali skutočne záležať. Prakticky je to výber Trenčianskeho samosprávneho kraja, lebo sú v Trenčianskom samosprávnom kraji sú momentálne dve takéto kola. Jedno je tu u nás na strednej priemyselnej škole a druhé je v Považskej Bystrici. 39. ročník stredoškolskej odbornej činnosti opäť splnil svoj účel, a to prijmeť mladých ľudí k zmysluplnej práci, ktorá dokonale pomohla rozviť ich skryté schopnosti a zručnosti. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.